A je tu 23. diel videomagazínu Gamebox. Dnes sa pozrieme na veľké množstvo dátumov, ktorých môžeme očakávať rôzne pecky, ako napríklad Project Cars, GTA 5, Grid 2, ďalej sa pozrieme na zúbok Votrelcom z hry Aliens Colonial Marines, zistíme, ako skončilo štúdio Junction Point, pozrieme sa, ako sa darí Electronic Artsu a nakoniec to zakončíme skvelou videorecenziou na Logitech slúchadla G930. Od mikrofónu vás zdraví Shax. What is this place? Spoločnosť Irrational Games vydalo ďalšie video, kde nám predstavuje detailnejšie utopistické mesto Kolumbia. Viac ako minúta záznamu tohto nádherného vzdušného skvostu. Hra vychádza 26. marca na platformy PC, PS3 a Xbox. Je čas opäť poznať nepoznané. Poľská spoločnosť CD Projekt Red predstavila tretiu generáciu svojho Red Engineu. Tento engine kombinuje dva typy RPG. Prvý vyzdvihuje príbeh, ale utláča otvorený svet. Druhý typ, ako určite tušíte, prináša rozsiahly otvorený svet, ale príbehová zložka, tak tá je už na tom poslabšie. Predstavte si RPG skombinované tak, že budete mať úžasný príbeh s nádherným otvoreným svetom. Tak to tu už dávno nebolo. Jediná hra, čo toto ponúkala, bola séria Gothic, ktorá na tú dobu prekonala všetky RPG a kráľovala ako sa patrí. Hlavne prvé dve časti, tie boli majstrovské diela. Okrem informácií o tomto novom engine, vývojári taktiež vypustili do sveta obrázok, ktorý by mohol byť obrázkom z hry Zaklínač 3. Nikto nevie presne, ale Zaklínač 3 určite vyjde. Máme možnosť sa pozrieť opäť smrti do tváre. Tento raz nás trailer oboznámil so všetkými druhmi votrelcov a mariňáckej výzbroje. Ide asi o najlepší trailer, čo sme si zatiaľ mohli pozrieť. 12.2. nabijeme opäť svoje zbrane a pustíme sa do neľútosného boja o prežitie. DICE asi ukončí svoju tvorbu DLC k Battlefield 3 vo veľkom štýle. V stredu 31. sa na Battlelogu objavili trailery ukazujúce zábery z dvoch pripravovaných módov, a to Air Superiority a Capture the Flag. V traileroch sa tiež objavili zábery nového vozidla v hre, a to motorky. DLC teda podľa všetkého neprináša nič nového. Napríklad motorky a mod Capture the Flag sú v sérii Battlefield už od dielu 1942. Mod Air Superiority zase pochádza z konzolového Battlefield 1943. Môžeme teda len dúfať, že nové mody nespadnú kvalitou pod svojich predchodcov. Pripomíname, že DLC Endgame vychádza už v marci. EA oficiálne oznámilo koniec série Medal of Honor. Spoločnosť takto reagovala na vlnu negatívnych ohlasov po vydaní titulu Wildfighter. EA sa tiež nechala počuť, že autenticita hry, ktorá bola hlavným bodom reklamnej kampane, nebola hernou verejnosťou správne pochopená. Spoločnosť by pravdepodobne urobila lepšie, keby toto žalostné sklamanie vôbec nepripomínala. Project Cars je realistický simulátor s fotorealistickou grafikou, ktorý by mal výsť pre platformy PC, Xbox, PS3 a Wii U. Najlepšie na tom je to, že už poznáme aj dátum vydania, ktorý je 28. november. Vieme, je to dlhá doba, ale veríme v to, že to chalanom zo Slicky Mad Studios vyjde. Spoločnosť Crytek mala prednášku o CryEngine 3. Cieľom videa je predstaviť, čo všetko tento engine dokáže. Posledná verzia CryEngineu bola fakt úžasná. Určite vieme, že konzolisti a majitelia poslabších PC budú môcť ľutovať. Naopak majitelia nabúchaných mašín sa budú môcť tešiť na úžasné predstavenie. Veru, máme sa na čo tešiť.
Od 29. februára je beta verzia hry Crysis 3 otvorená verejnosti. Beta je zdarma dostupná pre všetky platformy. Hráči si môžu vyskúšať dva herné mody a dve mapy. Taktiež je v mode Hunter pre vás prichystaný look, ktorý je fakt skvelý. Hlavný ťah série Crysis, single player, zatiaľ dostupný nie je. Dojmy z bety si môžete prečítať aj na našom webe www.gamesnews.cz. Spoločnosť Bethesda Softwork oznámila dátumy vydania DLC balíčkov pre PS3 verziu hry Skyrim. Po dlhom čakaní sa konečne dočkajú aj majitelia čiernej konzoly. DLC Dragonborn bude vychádzať 12. februára, Hearthfire 19. februára a Dawnguard 26. februára. Je čas opäť zavítať do tohto skvelého fantasy sveta a objavovať nové tajomstvá. Tak čo, budete kupovať aj vy? No a ja, Shax, vám prinášam skvelú videorecenziu na Logitech slúchadlá G930. Logitech G930 to je názov skvelých bezdrotových slúchadiel. Tieto slúchadlá sú výnimočné svojim 7,1 priestorovým zvukom a bezdrotovým pripojením. Bezdrotové spojenie s kvalitou prehry vám poskytne spoľahlivé spojenie odolné proti rušeniu na vzdialenosť až 12 metrov. Medzi vami a víťazstvom nebude žiadna prekážka. Priestorový zvuk 7,1 s modernou technológiou Dolby vám poskytne dokonalé priestorové zvukové pole, takže svojich protivníkov budete počuť skôr, než oni uvidia vás. Pomocou programovateľných kláves GK získate dokonalú kontrolu nad hudbou, hlasovou premenou, klientmi pre konverzáciu a podobne. Sluchový most lemovaný penou a nerezovou oceľou zabraní únave zatiaľ, čo náušníky z mäkkého materiálu zjemňujú tlak v kľúčových miestach a zabraňujú prieniku okolitého hluku. Klb náušníku je tvorený z hliníkovej zliatiny používanej v leteckom priemysle. Mikrofón s potlačením šumu je zaostrený na váš hlas, potlača hluk pozadia, no a pri vychýlení zo smeru hlasu sa automaticky stlmí. Batéria slúži výborne, ponúkne vám 9 až 10 hodín nepretržitého hrania, no a po vybití stačí napojiť na vysokorýchlostné USB a nabíjanie trvá približne 2,5 hodiny zatiaľ, čo vyhráte. A aká je životnosť týchto slúchadiel? Začnem najprv neodborne. Zaraďujem sa takisto medzi hráčov a ako isto viete, hráčske nervy sú v niektorých príležitostiach veľmi slabé. Takže jednoducho od nervov strhnete slúchadka slavy a hodíte ich o zem. No mne sa to takisto stalo. Niektoré sa rozbijú i hneď, no tieto vám vydržia veľmi dlho aj po viacerých silných pádoch na zem. No a teraz začnem odborne. Životnosť regulácie zvuku je približne obdivuhodných 90 000 otáčok a tlačidlá vydržia približne 55 000 tlačení. Tieto slúchadlá sme dostali od partnera Logitech na viac ako 1 mesiac a poviem vám, nikdy som ich nechcel dať dole z uši. Takže teraz si poďme zhrnúť plusy a mínusy. Takže plusy, dlhá výdrž, skvelý priestorový a vyvážený zvuk, odolné proti nárazom, použiteľné non-stop a dokonca aj pri nabíjaní a má skvelý mikrofón. No a jediné mínus, ktoré som na týchto slúchadlách našiel, je jeho váha. Počase sa zdajú byť celkom ťažké. No a moje hodnotenie týchto slúchadiel je 9 z 10. PC verzia Dead Space 3 sa podľa všetkého nebude nijak líšiť od svojich konzolových bratov. Vývojári argumentujú tým, že nechcú rozlíšiť herné zážitky jednotlivých hráčov. PC hráči teda budú ochudobnení o veci ako je Direct 11 a ďalšie špeciality, ktoré robia hranie na PC tak výnimočné. Pre PC hráčov opäť rana pod pás. Cercando, viene una oportunidad clara. Ahí va el cabezazo. Športovej hry FIFA 2013 sa predalo neuveriteľných 12 miliónov kopií. Aj keď sa jedná o obrovský počet športových závislakov, FIFA 2013 sa stále predalo skoro o 23% menej než minulý rok. Uvidíme, kedy padne rekord. Ese pase puede hacer daño. Ďakujem.
Codemasters oznámilo dátum vydania populárnej závodnej hry Grid 2. Hra vyjde 31. mája na platformách Xbox 360, PlayStation 3 a PC. Tí, ktorí nehrali pôvodný Grid, pripomíname, že sa jedná o titul závodný s rôznymi stupňami reality, špecializovaný na rôzne formy okruhového jazdenia. Autá aj trate v tejto hre by mali byť licencované, jazdný model by mal byť prinajmenšom vierohodný. Rockstar odložil vydanie pravdepodobne najočakávanejšieho titulu tohto roka, GTA 5. Nový dátum vydania je 17. septembra. Aby sklamania nebolo dosť, Rockstar zatiaľ dátum vydania potvrdil iba pre platformy Xbox 360 a PlayStation 3. Rockstar de facto odsunul PC hráčov na druhé kolaje, čo je u tejto série pôvodne vydané na PC prinajmenšom zvláštne. Hra Killzone Mercenary pre handheld PS Vita má už svoj oficiálny dátum vydania, ktorý je 18. septembra. Pôvodne táto hra mala byť spolu s launchom PS Vity. Jedná sa už poradí o 5. titul z tejto série. No uvidíme, či sa im podarí oživiť tento skvelý handheld. Nové informácie unikli o ďalšom pripravovanom DLC pre Mass Effect 3 vďaka novému patchu, ktorý obsahoval opravy iba dvoch bugov a veľké množstvo dát spojené s ďalším DLC. Tento prídavok vám pridá nový co-op mod, kde využijete svoju karmu paragona alebo odpadlíka, reputačné body a rozhodnutia, ktoré ste si zvolili počas hrania príbehu. Prídavok by mal mať názov Reckoning, bohužiaľ viac nevieme. Treba už len čakať. Mickey to, pravdu povediac, zabil. Táto hra bola posledným klincom pre štúdio Junction Point, keďže nesplnila očakávanie ako mala. Neodstránila chyby, ktoré boli v prvom dieli, naopak ich pribudlo. Vývojári si bohužiaľ musia hľadať novú robotu. Prajeme im veľa úspechov v budúcich projektoch. I'm all over it. For us to do it. I'll reset the axles for you. The man who... Ako ste si mohli všimnúť, na internete sa nachádza uniknuté video z projektu Osiris. Na tomto projekte malo pracovať štúdio Ubisoft Montreal. Zábery naznačovali, že hlavným dejiskom hry by mal byť Egypt. Bohužiaľ zástupca Ubisoftu potvrdil, že hra už momentálne nie je vo vývoji a ďalej sa asi nebude ani na nej pracovať. Ostáva nám už len dúfať, predsa len Egypt tu ešte nebol. Máme tušenie, že sa chystá niečo veľké. Sony Computer Entertainment oznámila, že 20. februára v New Yorku bude konferencia PlayStation Meeting 2013, kde o 18. hodine miestneho času sa odhalí budúcnosť značky PlayStation. Sony vypustilo aj video, v ktorom sú zobrazené známe znaky PlayStationu so špeciálnymi efektami. 20. februára bude veľký deň. Tešíme sa na odhalenie. No, если ты собираешься это сделать, приготовься к непри... Užívateľov konzoly Wii U pravdepodobne čaká ďalší špičkový titul. Jedná sa o hru Sniper Elite 2. Hra by mala pre túto platformu vyjsť 24. apríla. Vývojári sľubujú rovnaký zážitok ako na Xboxe a PS3. Uvidíme, ako to celé dopadne. Začiatkom marca vychádza nový Tomb Raider, a to na série PC, PS3 a Xbox. Tí, ktorí by si chceli hru zahrať na Wii U, majú smolu. Vývojári sa vyjadrili, že hlavný dôvod, prečo nevyjde Tomb Raider na Wii U, je odlišné ovládanie. Chcú priniesť rovnaký herný zážitok na všetkých platformách a to by sa na Wii U nepodarilo.